Novinkou na vivien.cz je francouzská kosmetika Mansard přímo z Paříže. Jde o pleťovou a tělovou kosmetiku a já bych se ráda zastavila u té tělové, protože na Vivien u nás se tělu trošku věnujeme, ale ne moc. A tak jsem ráda, že můžeme našim klientkám i bonusově, jako v klubu, nabídnout Mansard právě pro tělo. Jak by ta správná tělová péče měla probíhat? Telová péča Mansard je trošku odlišná ako bežná a telová starostlivosť voľne dostupná, pretože vlastne prináša 7 nádherne ucelených kolekcií. Zelený čaj v línii Kyoto veľmi dámy, ale veľmi výrazne odvodňuje. Takže vo fáze detoxu, keď potrebujete naozaj sa zbaviť prebytočnej vody na brúšku, na zádach, samozrejme aj pri tých oteklých nožičkách, tak doporučujem zelenú líniu. A brazílske rytmy, to už podľa vlastne názvu, nám budú pomáhať na to, aby sme mali krásne štihlé nohy, aby sme zhubli a zredukovali si vlastne adipocity, to znamená tuk v tom brúšku, takže tam treba hľadať líniu oranžovú Brazíl, že naozaj vlastne schudnete. A suchá pleť je zase kokosová línia, tajomná Sumatra je už pre nás také tie väčšie holky, nádherne vonia, ale vlastne spevní celý organizmus. No a ako ste sa pýtali, Vladi, takže určite začať peelingom. Takže vlastne samotná péče už začína v sprche alebo vo vani, kde si urobíte jemný peeling, v ktorom už sú priamo tieto účinky. Jak často? Podľa potreby a výsledku. Takže ak chcem zhubnúť a chcem trošičku redukovať zadržiavanie vody v tele, tak samozrejme denne, minimálne ráno, v sprche, použiť tento peeling na problémové partie, ale odvďačí sa vám pokožka celého tela. No a potom podľa intenzity telový olej, kto má rád aj vlastne takéto samomasírovanie a nožičky, takže každá tá línia má veľmi intenzívny a účinný olej, telové mliečko, no a samozrejme pre dámy, ktoré sa veľmi radi hýčkajú, úžasné balzamy na telo z bambuckého masla, tie sú naozaj veľmi delikátne. A čo dávam ako tip, ten vyskúšajte dámy ako prvý, je, že každá línia má svoj sprchovací gel.